Prvé kolo pohára Zväzu slovenského lyžovania v behu na lyžiach bude zajtra v areáli bežeckého lyžovania na Štrbskom plese so štartom dorastencov a dospelých o 10. a žiackých kategórií o 13. hodine. Individuálne preteky klasickou technikou lyžiari pobežia vo Furkotskej doline na tratiach v dĺžke od 1 po 7,5 kilometra. Podujatie sa uskutoční bez divákov, od rána do 15. bude obmedzený pohyb verejnosti po lyžiarskych bežeckých tratiach vo Furkotskej doline a v bežeckom štadióne. Počas pretekov môžete využiť 500-metrový okruh na Mlynickej lúke a lyžiarske strediska pre zjazdové lyžovanie budú pre vás tiež otvorené.